sobotu 23. marca sa brány základnej školy v Slatine nad Bebravou otvorili trochu netradične. Učitelia a žiaci si pre budúcich prvákov, ich rodičov či ostatných návštevníkov pripravili 13 zaujímavých stanovíšť, na ktorých si mohli sami vyskúšať, ako sa na tejto škole učí, čím škola žije a čo všetko ponúka. Všetkých privítala riaditeľka školy spolu so žiakmi, ktorí si pripravili krátky program. Zaujímavé aktivity vítali návštevníkov už v areáli školy. V bylinkovej záhrade si mohli zasadiť semienko melónu či nejakej kvetiny, v dielni mladých včelári pripravovali rámiky do školských úľov a v telocvični sa malí i veľkí mohli vyšantiť s farebným maxipadákom. Vstup do školy patril podhorským tradíciám a prezentácii vyučovania regionálnej výchovy. Deti s rodičmi si postupne prezreli prvácke kráľovstvo plné zábavy, písanie do piesku, interaktívne hry a tiež ukážky vyučovania anglického jazyka. Vo včelom kráľovstve sa zas oboznámili so životom a dôležitým poslaním včiel. Tiež navštívili hudobnú triedu, zahrali si divadielko a vyrobili vlastnú bábku. V prírodovednej učební čakal profesor Vševedko, ktorý návštevníkov vtiahol do záhad elektriny, jednoduchých strojov a záhadných lietajúcich balónov. Tí odvážnejší si mohli namiešať žabí slis alebo záhadnú newtonovskú kvapalinu. Program Dňa otvorených dverí bol bohatý a jeho súčasťou bolo aj občerstvenie pre malých návštevníkov a ich rodičov, ktoré pripravili školské pani kuchárky. Všetci návštevníci strávili príjemný a zaujímavý deň, kedy si deti vyskúšali, čo ich v budúcnosti čaká. Pani učiteľky sa už teraz tešia na všetky deti, ktoré od septembra budú stretávať každý deň.